Vítam vás na mojom kanáli Cesta duše. Dobre, poďme na výklad. Takže hneď tu máme prvá karta 7 mečov. Toto je energia niekoho, kto pre tebou nehrá s otvorenými kartami. Toto je niekto, kto sa pokúša vyhnúť sa zodpovednosti alebo si necháva zadné vrátka otvorené. Je to aj karta utajovania, ale tvoja intuícia už to dávno zachytila. Poďme ďalej. Šestka mincí. Ukazuje sa obrovská nerovnováha. Ty si tá, ktorá do toho vzťahu investuje všetko. Svoju lásku, čas, aj energiu. Ale späť dostávaš len omrvinky. On ti dáva len toľko, aby si ťa udržal pri sebe. Ale nikdy nie toľko, koľko si skutočne zaslúžiš. Prichádza kráľovna mečov. To si ty. V momente, keď si povieš, že stačilo. Tvoj pohľad je zrazu jasný a tvoj meč pravdy pretne všetky tie hry. Už sa nenecháš akože opiť teplým rožkom, ako sa to hovorí. Na spodu balíčka vidíme 9 palíc. Táto karta hovorí, už som unavená z toho večného čakania a stráženia si hraníc. Táto karta ti aj hovorí, už nemusíš bojovať o jeho pozornosť. Máš právo odísť, odložiť tie zbrane, prestať sa brániť a začať konečne dýchať.